Rozhodol som sa, že zmením to, ako žijem. A dnes vám poviem ako. Táto výzva bude mať 4 hlavné piliere, ktorých sa budem držať počas celej tejto cesty, ktorú budem dokumentovať na YouTube. Môžeš ma takto ňou sledovať, ale môžeš sa aj ty zapojiť a skúsiť zmeniť to, ako žiješ práve ty. Nedávno som mal možnosť zúčastniť sa na takom dvojmesačnom cvičení, kde sme museli plniť zadania v rôznych oblastiach. Sú to teda konkrétne tie 4, o ktorých dneska budem hovoriť. A povedal som si, že prečo by tá výzva mala skončiť po 2 mesiacoch, prečo by som nemohol v nej pokračovať aj naďalej. Tými oblastiami sú fyzická oblasť, duševná oblasť, vzťahová oblasť a duchovná oblasť. Každú z nich vám priblížim a uvediem príklady, ktoré budem ja plniť. Vy si môžete dať niečo iné, ak sa chcete zapojiť. Odporúčam dávať si realistické cieľe, nedávať si hneď pri fyzickej, že budete 7 krát do týždňa chodiť do fitka. Začnite pekne pomaly. Prvá oblasť je fyzická oblasť. V tejto oblasti sa zameriavame na to, aby naše telo správne fungovalo, boli sme zdraví. Každý si tam môže dať čo chce, môžete si tam dať stravu, môžete si tam dať behanie, cvičenie, čo vás len napadne. Ja si dávam 2-krát do týždňa fitko, keďže fyzicky pracujem, tak viacejkrát mi to príde zbytočné, aby som sa úplne nevyflusol, keďže aj odpočinok je dôležitý. A dávam si každý deň po robote, že sa musím vystrečovať. Krátky stretching, len aby som sa natiahol a predišiel som zraneniam, ktoré by mohli ohroziť môj príjem. Vo fitku budem raz týždenne cvičiť nohy, raz budem cvičiť biceps, triceps a prsia, keďže ramena a chrbát zapájam každý deň a nohy zapájam menej. Samozrejme potom brucho cvičím každý krát. Poslednú vec, ktorú si dám ja do mojej fyzickej oblasti, tak je, že chcem mať aspoň 7 hodín spánku každý deň kvôli regenerácii. V duševnej oblasti sa budem zameriavať na to, aby sa moja hlava cítila dobre. Tým pádom som si zvolil prečítať každý deň aspoň 10 strán nejakej knihy. Momentálne čítam Atómové návyky. Ak to niekto náhodou nepozná, čo si nemyslím, že bude veľa ľudí, tak ju veľmi odporúčam. A druhá vec, ktorú budem riešiť v tejto oblasti, tak je, že sa každý deň stíšim aspoň na 5 minút a pobudnem chvíľku pozeraním na rôzne veci okolo seba a na také uvedomovanie si toho, kde vlastne som. Ak vás zaujíma niečo iné, odporúčam hranie na hudobný nástroj, písanie, niečo, čo vás tak mentálne dá do pohody a trošku dokážete aj pri tom vypnúť. Vzťahová oblasť mala by sa zameriavať teda logicky na medziľudské vzťahy. Každý vie, či má problém v partnerskom vzťahu, alebo sa chce posunúť v partnerskom vzťahu, alebo niečo, čo chce zmeniť dlhodobo v vzťahu s rodičmi, vo vzťahu s kamarátmi, alebo možno keď tu je niekto starší, tak vo vzťahu k deťom. Ja si dávam vec, ktorú už dlho chcem zmeniť alebo zaviesť, a je to, že raz za týždeň chcem zavolať niekomu z rodiny, koho som už dlhšie neoslovil. A ako druhú vec v tejto kategórii, tak budem si analyzovať slová, ktoré som povedal a možno som nechcel povedať, situácie, v ktorých som sa nezachoval tak, ako by som chcel, interakcii s ostatnými ľuďmi, aby som sa ďalej vedel posúvať, či už v komunikácii, alebo v tom, ako ma vníma moje okolie. Aby ľuďom, na ktorých mi záleží, bolo so mnou dobre. Ak vy máte napríklad vedomie o tom, že sa urážate, tak odporúčam pracovať na tom, aby ste sa neurážali. Ak máte problém pozerať sa do očí, keď sa niekto s vami rozpráva, pracujte na tom. Dajte si, že sa budete vždycky pozerať ľuďom do očí, keď budete s nimi rozprávať. V tejto oblasti je toho veľmi veľa, čo si môžete dať. Štvrtá oblasť, teda duchovná. Ja mám v pláne prečítať za rok celú Bibliu, takže každý deň budem čítať aplikácií podľa určitého plánu. Každý deň chcem poďakovať Bohu za jednu vec, za ktorú neďakujem často a príde mi už ako samozrejmá. Napríklad za môj zrak, že teraz vidím, alebo za jazyk, že môžem rozprávať ku vám. Každý viete, ako to v srdci máte. Ak poznáte Boha, verím, že vám nemusím dávať žiadne iné príklady, že budete vedieť, na čom vy osobne máte pracovať. A tí, ktorí ešte len hľadajú, tak odporúčam hľadať Boha v každodenných situáciách, pozerať sa na maličkosti, pýtať sa a začať s čítaním Biblie. Je to super návod na život. Ak by si nevedel, kde začať čítať Bibliu, tak evanjelia sú dobrý odrazový mostík. Budem zaznamenávať môj progres tu na YouTube pomocou videí. Pravdepodobne to spravím tak, že každýkrát sa budem venovať iba jednej časti, ako mi to ide. Budem rád, keď vy budete písať, ako to ide vám.
Budem rád, keď napíšete, či aj vy sa zapájate a po prípade ako, čo sú vaše ciele. Pozdieľajte sa dolu do komentárov. Rád si to prečítam, dajte like, odber a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.